Vítajte, začína sa duel s jubilejným 10. účinkovaním Petra. V našej relácii o malú chvíľu vám predstavíme aj jeho súpera. Štartujeme prvé súťažné kolo. V tomto prvom súťažnom kole hrajú, tak ako aj v tých ostatných, hlavnú úlohu dvaja naši hráči. Ale vedľajšiu úlohu hrajú aj tieto 100-eurové bankovky. Ak budete správne odpovedať, páni, 10 krát do 1 minútky v prvom súťažnom kole budú vaše. Držte sa, držím palce. Poďme najprv súťažiaci číslo 1. Kto je literárnym otcom Josefa Švejka? Hašek. Áno, Jaroslav Hašek. Hlasnejšie. Má NIT závity? Nie. Správne. Potrebuje hráč binga tiket? Áno. Správne. Chyby nerobí ten, kto? Nehrá. Kto nič nerobí. V akej ľahkoatletickej disciplíne vytvoril svetový rekord Bob Beamon? Skok. Skok do diaľky, správne. Výborne. Hitom ktorej skupiny bola pieseň Love Me Do? Beatles. Áno. Ktorý chemický prvok sa volá silícium? Kremík. Kremík. Jeden z krasokorčuliarských skokov sa volá L. Ďalej. Luc. Je v Bojniciach zoologická záhrada? Áno. Správne. Bolo to fajn, ale nie 100%. To znamená, preto som stiahol tú zelenú bankovku spred vašich očí, ale pred očami súťažiaceho číslo 2 stále je, takže ešte stále je tá šanca. Využite ju na 100%, držím palce, štartujeme aj s vami. Prvé súťažné kolo. Ako sa volá hlavné mesto Spojených štátov? Washington. Áno. Román Budenbrukovci napísal Thomas Mann. Áno. Čomu sa hovorí kapura? Tancu. Tanec. Brána. Je to brána kapura. Čomu sa hovorí parazól? Deštník. Áno. Ktorý okres má v automobilovom evidenčnom čísle skratku PK? Pezinok. Áno, výborne. Ako sa hovorí teplým jesenným dňom? Baví léto. Áno. Ako sa hovorí detskému nánožníku? Lupačky. Fusak. Á, fusák. Ako sa nazýva reakcia organizmu na podnet? Dál. Reflex. Vo filme Bláznivá strela hrá hlavnú úlohu Leslie Nielsen. Výborne. Patrí Astra medzi trvalé rastliny? Astra? Astra. Ne. Ale áno. Astra je trvalka. Sťahujem, prvé súťažné kolo je za nami. Miroslav, súťažiaci číslo 1, odkiaľ ste? Pochádzam z Liskovej, to je nedaleko Ružomberka. Poznám to tam. A aj tam bývate v súčasnosti? Aj tam bývam. Aj tam bývate. Čo robíte? Som učiteľ na základnej škole. Pán učiteľ prišiel. A prvý, štvrtý, alebo... V súčasnosti 3. až 9. ročník. Čiže druhý stupeň. Aj prvý, čiastočne. Aha, čiastočne prvý, čiastočne druhý stupeň základnej školy. Vo voľnom čase? Rád si vyjdem do prírody, na huby. Áno, tam a máte rád robím krásnu okolo domu a v záhrade. Manuálne práce. Dobre, palce vám drží. Priateľka. Pozdravujeme. Petr, súťažiaci číslo 2. 9 krát vyhral. Pozdravíte niekoho? Domov, do obce? Všechny, kto mi drží palce. Dobre. Pozdravujeme aj my. Všetkých vás, ktorí sledujete súboj týchto dvoch pánov o malú chvíľu. Druhé súťažné kolo. Aj v druhom súťažnom kole sa hrá o peniaze, ale nie tieto konkrétne. 2000 eur môžu získať naši hráči, pretože maximum, čo môžu vložiť na jednotlivé témy, na jednotlivé otázky, je 100 eur. Ale aj iné sumy 20, 40, 60, 80. Vyberáte si ich sami pre seba. A ak náhodou jeden z vás neodpovie správne, ešte má možnosť odpovedať súper na tú istú otázku. Tu sú témy druhého kola. V slove je let, z katalógov cestoviek, astronómia, úslovia s číslovkami, športové haly, spaľovací motor, slová z ekonómie na písmeno D, zrkadlo, latinské výrazy a boli to hity. Miroslav. Z katalógov cestoviek za 100. Za 100 z katalógov cestoviek.
Ako sa volá najväčšie rakúske pútnické miesto, ktoré bolo založené v roku 1157? Nespomínam si. Petr? Snad Mariacel? Tak. To je správna odpoveď. Mariacel. Stovku Miroslavovi sme museli odpočítať, pripočítali sme ju Petrovi k jeho menu a Peter vyberá ako prvú tému v druhom kole. Astronómia za 100. Astronómia za 100. Vesmírne objekty s výrazným červeným posunom spektra sa nazývajú Kvasary? Je to tak, áno. Správna odpoveď. Astronómovia ich poznajú viac ako 60 000. 380, 110. Petr opäť zabodoval. Miroslav. Opäť je cestovné, alebo cestovky za 100. Vyskúšate ešte raz z katalógov cestoviek. Niektoré cestovné kancelárie odporúčajú návštevu údolia Glen Nevis, kde sa točil film Statočné srdce. V ktorej krajine sa nachádza táto turistická atrakcia? Škótsko. Presne tak, áno. Správna odpoveď. Škótsko. 210 eur máte. Petr? Ešte jednou astronómie za 100. Ešte raz vyberáte tému astronómia. A opäť za maximum v druhom kole. Ako sa nazýva žiarenie, za objav ktorého obdržali Arno Penzias a Robert Wilson Nobelovú cenu? Reliktní, nebo asi slovenské reliktné žiarenie. Áno, reliktné vesmírne žiarenie. Správna odpoveď. Dobre som prečítal tie mená? Áno. Dobre, OK. Miroslav, nech sa páči. Športové haly za 100. Športové haly, 100 eur. Ktorý klub NHL hrá svoje domáce zápasy v hale Scotiabank alebo Scotiabank Saddledome? Skúsim Ottawa. Ottawa Senators? Nie je to správna odpoveď. Petr, budete odpovedať alebo nie? Mimo súťaž. Tento raz mimo súťaže. Calgary. Calgary Flames, áno. To by bola správna odpoveď aj s peniazmi. Keby nebola mimo súťaže, tak to bola bez peňazí. Petr, nech sa páči, téma. Spaľovací motor za 100. Spaľovací motor, 100 eurová otázka. Ako sa nazýva zariadenie, ktoré prostredníctvom vahadiel, tyčí a zdviháka ovláda pohyb ventilov? Vačková hřídel. Alebo vačkový hriadeľ. Tak. Správna odpoveď, ďalšia stovka, 580 eur máte. Miroslav, 110. A vyberá si. Športové haly za 100. Vyskúšate ešte raz, či to ide po druhýkrát. Repete. Športové haly, reparát. Ako sa volá hala, v ktorej hrá hokejový klub New York Rangers? Madison Square Garden. Presne tak, áno. Tento raz bez problémov. Madison Square Garden, 100 eur je vašich, máte už 210. Petr? Zrcadlo za 100. Zrkadlo za 100. Vymenujte aspoň 4 veľké písmená, ktorých obraz sa v zrkadle nemení. A, O, U, I, H. A, O, U, I, M. H, M, áno. Dobre. Správna odpoveď. 680, aj Y tam je, aj X tam je. A možno, že by sme ešte nejaké našli. 680, 210. Miroslav? V slove je let za 100. V slove je let. Náplecník na uniforme s označením hodnosti. Výložka, ale tam let nie. Nie. Petr? Epoleta. Tak. Epoleta. Tam je ten let v tomto slove epoleta. 780, 110. Petr. Ešte jednou ten spaľovací motor. A za maximum? Za 100. Opäť za 100 eur, dobre. Ako sa volá súčasť záživého spaľovacieho motora, v ktorej dochádza ku zmiešaniu paliva a vzduchu? Karburátor. Karburátor je správna odpoveď, áno. 880, 110.
Miroslav. Slovo je led za 100. Slovo je led, vyskúšate ešte raz. Táto téma za 100 eur. Výhonok drevín, ktorý vyrástol za jedno vegetačné obdobie. Petr? Letorost. Tak. Letorast. 980, 10. Petr? Zrcadlo za 100. Zrkadlo, 100 eurová otázka opäť. Ako sa nazýva ďalekohľad, ktorého objektív tvorí zrkadlo? Refraktor. Refraktor nie. Miroslav? Reflektor. Reflektor, správna odpoveď, áno. Miroslav zabodoval tento raz, má 110 eur a vyberá si akú tému? Boli to hity za 100. Vyskúšate túto hitovú tému, hudobnú. Nad tulákmi držia stráž, niet tam víťazov, tak leď, aj keď nevyhráš nad zemskou príťažou. Ktorý hit Miroslava Žbírku má tento refrén? Atlantída. Atlantída. Nie je správna odpoveď. Petr, budete odpovedať? Budete alebo nebudete? Nevím přesně. Let ptákov. Nie. Balada o poľných vtákoch, áno. Nad tulákmi držia stráž, nie je tam víťazov. Balada o poľných vtákoch. To bola, no. Takže museli sme odpočítať. 10 eur. Miroslav, 880. Petr a Petr vyberá. Taky zkusím ty hity za 100. Vyskúšate aj vy. Hity za 100 eur. Je to dievča z Budmeríc, mladá dáma, čo má štýl, čierny závoj myhalníc, predo mnou pár hviezd ukryl. Ktorý slovenský spevák má hit s týmito slovami? Nic mi to neříká, tak zkusím Nať. Peter Nať? Áno. Nie je správna odpoveď. Miroslav, budete odpovedať? Súťažne nie, len Mimo súťaže? skúsim... A už ani to neviem. Zabudol som. To vypadlo. Karol Duchoň. A mysleli ste ho? Alebo nie? Toho nie. Tak, našťastie, že vypadol ten, koho ste vymysleli. Dáma z Budmeríc, Karol Duchoň, 780, 10. Tak, hity sa minuli, ale zostali ešte, ak si dobre pamätám, 3. Áno, 3 témy. Úslovia s číslovkami za 100. Úslovia s číslovkami za 100 eur. O bezvýznamnom človeku, ktorý v ničom nevyniká a nepresadzuje sa, hovoríme, že je Ničota. Ničema. číslovkami. 0. Že je 0. A to je správna odpoveď. Je úplná 0. Tak. Alebo aj 5. koleso na voze. To by sme vám tiež uznali. 110, 780. Petr? Tak to tež za 100. To isté. A za 100 eur. Úslovia s číslovkami. O človeku, ktorý sa vyjadruje nesúvisle a zmetene, hovoríme, že... Hovorí 5. prez 9. Áno, to pres vám uznáme, to je cez. 5. cez 9. Mel je 5. cez... Mel je 5. cez 9. 880, 110. Nech sa páči, Miroslav. Latinské výrazy za 100. Latinské výrazy, 100 eur. Čo znamená latinský výraz in perpetuum? V pohybe. Petr? Navždy, na vieky, stále. Stále. Perpetuum mobile. Navždy, do nekonečna, stále. 980, 10. Petr. Slova z ekonomie na D Tak, za 80. za 80. Ktoré slovo je synonymom slova vklad? Depozit. Depozit je správna odpoveď, áno. A ďalšia 80 je vaša. Dostali ste sa opäť cez 1000. Miroslav, už máme pred sebou len posledné dve Latinské výrazy otázky. za 100 opäť. Dáte latinské výrazy za 100 eur. Čo znamená latinský výraz status quo? Postavenie. Postavenie nemôžeme uznať. Petr? Aktuální stav teď. Tak, prítomný stav. Teraz. Stav práve trvajúci. To je správna odpoveď.
No a posledná téma, posledná otázka. Pre vás zostala, za koľko ju dáte, Petr? Za 60. Slová z ekonómie na D za 60 eur. Ako sa nazýva menová operácia, pri ktorej oprávnené orgány znižujú zákonom stanovenú hodnotu peňažnej jednotky voči jej menovému základu? Je to D? Tak snad deflácia. Deflácia. Nemôžeme uznať. Miroslav, budete? Len mimo súťaž deflácia, tiež by som povedal. Devalvácia. Jaj. Devalvácia. Chlapi. Dobre. Druhé súťažné kolo sa skončilo. Takto ste hrali. Miroslav zatiaľ s minuskou. Petr s pluskou výraznou. Opäť 1100 eur. Tretie súťažné kolo už na nás volá. Päť otázok pre jedného, pre druhého, ktoré rozhodnú, kto bude víťazom aktuálneho duelu. Ešte nie je rozhodnuté. 1750 eur. O to sa hrá maximálne. Ale samozrejme aj o nižšie čiastky. Volíte si určite sami pre seba sumu, ale pre súpera tému. Tých tém je 10 a sú to tieto témy. Týchto 10 sme si pre nich pripravili aktuálne. Rok 2005, známi konštruktéri, skratky z kurzovej listiny, povstania a vzbury, pokrývky hlavy, známi Františkovia, na začiatku je T, naši predkovia, biológia na písmeno H a slovníky. Miroslav. Povstania a vzbúry. Povstania a vzbury. Za koľko, Petr? 60. Za 60. V ktorej krajine vypuklo v roku 1857 protibritské povstanie Sipáhiov? Indie. Je to tak, áno, je to správna odpoveď. 1160 minus 90, Petr. Zásah do čierneho hneď pri prvej odpovedi a pokračujete vyberaním témy. Skratky z kurzovej listiny. Skratky z kurzovej listiny. Miroslav? 350. 350, vy musíte už riskovať. Ktorá platobná finančná mena má skratku SAR? Netuším. Ťažko sme vybrali. Saudský rial, alebo saudsko-arabský rial. Minus 440, 1160. Miroslav. Rok 2005. Rok 2005. 40. Za 40, Peter, dáte. V roku 2005 zomrela vo veku 96 rokov zakladateľka veľkého nemeckého mediálneho koncernu. AN B. Bayerová. Bayer. Nie. Poznali ste Burdu? Kedysi? No. Ain Burdová. No. Kráľovná odievania, tak sa jej hovorilo. 1120 minus 440. Petr vyberá. Známi konštruktéri. Známi konštruktéri. 350. Za 350, Miroslav. V akej oblasti techniky sa preslávil Geoffrey de Havilland? Strojárstvo. Upresnite. Mechanické strojárstvo. Nie. Petr, vedeli by ste? Výroba lietadiel. Výroba lietadiel. Konštruktor lietadiel bol Geoffrey de Havilland. 1120 minus 790. Miroslav, vyberajte. Naši predkovia. Naši predkovia. Za koľko? Môžu vidieť stav? Samozrejme, nech sa páči. Ukážeme stav Petrovi. Za 100. Za 100. Prvé zvyšky Australopitheka objavil v roku 1924 anglický antropológ Raymond Arthur Dexter. Len ty, áno, keď neviete, tak tipnete, ale netipli ste si tento raz správne. Dart. D-A-R-T. Raymond Arthur Dart. 1020 minus 790. Miroslav by potreboval teraz aspoň pre jeho dobrý pocit zabodovať.
Já vybírám. Nech sa páči, áno. Jo, já jsem si áno. nebyl jist. Slovníky. 350. Slovníky. Aký vtáči prívlastok má slovník malého knižného formátu? Vtáči prívlastok. Kolibriči. Uznajme to kolibrí. Kolibrí, áno. Dobre. Lebo zdá sa mi, že už je rozhodnuté, tak minus 440, 1020. Miroslav, vyberajte. Známi Františkovia. Známi Františkovia Za 100. 100. Ktorý známy František sa podieľa na sláve Louis de Finet? František Filipovský. Áno, František Filipovský, jednoznačná správna odpoveď. 1120. Predposledná odpoveď Miroslavová bude na akú tému? Pokrývka hlavy. Pokrývky hlavy. Miroslav? Skúsim tak netradične, 350. 350. V Ázii sa nosí pestro vyšívaná alebo tkaná okrúhla čiapka s názvom Netuším. Petr? Taky netuším. Čubetejka. Ještě, že jsem se toho zbavil. Áno, to je taký oválny hrniec, pestro vyšívaný, nosia to na hlavách, aby nedostali úpal. Mimochodom aj vy by ste ju mohli nosiť. Proti úpalu to jednoducho slúži. A samozrejme aj rôzni panovníci to nosia. Ťubetejka. Keby ste ju videli, určite by ste vedeli, o čo sa jedná. Tak, posledný výber váži aký, Miroslav? Na začiatku je D. Na začiatku je D. Petr? Za 80. 80 eur, dobre. Uložiť Deponovat. Deponovať. Správna odpoveď, áno. A máte okrúhlu sumu pri svojom mene 1200 eur. No a Miroslav, držíme palce pri poslednej. Tiež za 350. Biológia na H za 350. Čím sa živí herbivor? Bylinami. Presne tak, je to bylino, mravec rastlinami. No, rozlúčili ste sa správnou odpoveďou s našou súťažou. Takto ste hrali, páni. Miroslav, 13-13. 50 na 50. Vedeli, nevedeli. Raz sa darilo, raz sa nedarilo. No a Petr, opäť vynikajúci výsledok. Viac ako 20 správnych odpovedí. Tentoraz 21 správnych odpovedí, 9 nesprávnych a 1200 eur. Priblížili ste sa, ale nepokorili ste zatiaľ ten váš najlepší a najlepší zásah, 1480 eur, ale výborný výsledok. No, Miroslav aj pred týmto duelom spomínal, že dnes má pred sebou veľmi silného súpera. Aj sa to potvrdilo. Je to tak, áno. Je to tak. Ako sa vám hralo? Vynikajúco. Prišli by ste aj na budúce. Vždy. Len Na pozvanie vždy. už sa to nedá, ale môžete si v škole to vyskúšať. Tu je 500 Ďakujem. otázok a odpovedí z predchádzajúcich duelov a môžete aj so svojimi žiakmi treba si urobiť taký malý duel. Ďakujeme veľmi pekne za Blahoželám. účasť. Děkuji. Jubilejné 10. víťazstvo. A opäť k bankomatu. Peter, ďalšie víťazstvo, jubilejné, 10. víťazstvo. Vy to chodíte k tomu bankomatu ako do chladničky. Vyberiete zase ďalšie peniažky. 330 eur, to je vstupenka z predchádzajúceho kola. Ďakujem. Blahoželám. No a samozrejme aj veľká gratulácia, blahoželanie aj k vašej aktuálnej výhre 1200 eur. 2, 0, 1, 3, vstup. Vy ste spomínali, že tie peniaze pôjdu niečo aj na dlhy, to znamená, že štafetový kolík odovzdá sa niekde ďalej, ale hovorili ste aj o cestovaní. A to ma zaujíma, pretože to sú peniaze, ktoré môžete využiť aj bez vymieniania v niektorej európskej krajine Európskej únie, tak pôjdete na nejakú cestu najbližšie aj tam? Já jsem byl před 14 dny s takovou partii kamarádů, s kterou jezdím už asi 6-7 let. V Rakousku jsme byli letos. Tímto je všechny pozdravuji. A tak sice teď pro letošek je asi vyřízeno, tak zase až na rok, ale mezi tím třeba, když bude
něco navíc, jakože teď už je, Áno, teď už je. tak třeba i vložím mezi tyto pravidelné zájezdy něco jiného navíc. No, tak dúfam, že mi dáte polovicu, Dám. pretože vaša šnúra je zatiaľ úplne úžasná. Som zvedavý, či bude pokračovať. 10 víťazstiev, pridá aj 11. Petr. Dozviete sa opäť v ďalšom vydaní našej relácie. Pekný večer vám želáme, dovidenia.